Rybárske organizácie združené v Pohronskej únii sa stretli na rokovaniach v piatok 12. apríla. Hlavnou témou bola príprava novej rybárskej sezóny. Pohronská únia je neformálnym združením rybárskych organizácií, ktoré sú sústredené v okolí rieky Hron. Je tam organizácia Banská Bystrica, Zvolen, Žiar nad Hronom, Nová Baňa, Žarnovica a do tohto neformálneho združenia patrí aj organizácia rybárska v Banskej Štiavnici v Krupine a dnes tu máme aj návštevu hostí z Veľkého Krtíša, ktorí tiež sú ako pozorovatelia tohto nášho zoskupenia neformálneho a plánujú do ňoho vstúpiť. Stretnutia Pohronskej únie organizujú rybári z regiónu 3 až 4 krát do roka. Toto prvé stretnutie sa v podstate prednávajú výsledky členských schôdz jednotlivých organizácií a pripravuje sa plán činnosti na celý rok. Ako som už spomenul, hlavnou oblasťou tohto nášho neformálneho združenia je ochrana rieky Hron, spoločné obospodarovanie, zarybňovanie a takisto aj spoločný lov na tejto rieke, nakoľko sa jedná o vodu zväzovú. A všetci členovia tohto zoskupenia, čiže jednotlivých organizácií, majú právo lovu na všetkých úsekoch týchto organizácií, ktoré sú združené. Organizácie, ktoré nie sú priamo na Hrone, ako Banská Štiavnica, Krupina, tí poskytujú jednu miestnu vodu, ktorá je zase pre ostatných rybárov prípustná na povolenky miestne. Rybárska sezóna začína tradične pstruhovou sezónou, ktorá štartuje v utorok 16. apríla. Hlavná rybárska sezóna, čiže tá kaprová, tá vždy začína tu na odstavnom ramene Hrona, kde mávame dopredu vybavenú výnimku, lebo podľa zákona začína lov 1. júna na kaprových vodách. Výnimka však posúva štart kaprovej sezóny už na 15. mája. Pred jej začiatkom organizujú žiarskí rybári každoročne rybárske preteky. Tohto roku sa detské preteky uskutočnia v sobotu 4. mája a preteky dospelých v nedeľu 5. mája. Žiarskí rybári pozývajú na podujatia všetkých žiarčanov.